tohle je americká kvalita. To auto má 7-litrový motor a máte tam nejaké 15 pneumatiky. To, čo môžeme vidieť vlastne, tieto kolesa, to sú puklice, nie sú to reálne disky s výpletom nejakým. Takže to bola normálna puklica, kde máte taký ako keby kľúč, ktorým ste to otvorili a tú puklicu ste si vedeli zhodiť a pod tým je originál klasický oceľový disk. Tieto autá hodne v tejto dobe používajú white walls pneumatiky s tým bielým pásom. Na tohoto Cadillacu môžeme vidieť, že tie pneumatiky má, myslím, až 22 rokov staré. To znamená, to ako to auto dlho stálo, tie pneumatiky vydržali, hej, že nepraskli. Aj napriek tomu horku teplu, ktorý je tu na Floride, tak tie pneumatiky celých tých 22 rokov vydržali. Môže človek vidieť ten starý dizajn, ten vzorok tej pneumatiky, čo už nowadays dneska sa tie gumy málo kedy zoženú s tým starým vzorkom alebo podobne. Takže to tvorilo aj takú dominanciu u mňa, keď som to auto videl, že proste áno, toto je kúsok, ktorý proste tu nemôžem nechať, lebo už len keď vidím, že sa dochová takáto vec na tom, a ten človek musel pravidelne tie pneumatiky dofúkovať, samozrejme ako sú tepelné zmeny jedno s druhým. Tá pneumatika je prakticky v super stave, samozrejme, že je stará a neodporúčame jazdiť na takýchto starých gumách, lebo je to nebezpečné. Vtedy mali pneumatiky tubeless, to znamená boli bezdušové, a kdežto my sme boli v Československu ešte zvyknutí na to, že sme mali duše všade a